štandardnej demokratickej krajine, ktorou Slovensko bohužiaľ za vlády Igora Matoviča nie je, by už Roman Mikulec na svojej stoličke dávno nesedel a vôbec by sme nemuseli už 8-krát ho odvolávať, ale už po prvom odvolávaní by sám podal demisiu a nemuseli by sme tu takto byť dnes. Uvidíme, aké budú počty v parlamente. Kolegovia z SAS uprednostili Dubaj pred prácou, takže uvidíme aj, ako my sa dohodneme v opozícii ohľadom hlasovania, či to urobíme dnes, alebo počkáme na to, aby kolegovia z SAS sa mohli vyjadriť a byť konečne nie natvrdlou, ale tvrdou opozíciou a hlasovať za odvolanie pána Mikulca.